Čaute, moje meno je Odeska a dneska tu mám pre vás také menšie informácie. Tieto informácie sa vlastne budú týkať budúcnosti môjho channelu, takže sa presunieme na jedno miesto. Áno, takže môj channel menom Odeska sa mení na channel Ender Hoodie. Vlastne sa to nepíše takto. Píše sa to takto. Takto presne sa volá ten channel. NDHoodieLP. Presne takto. Ja vám ten channel dám aj do popisu. Budú to moje videá, budem ich ja točiť. No. Dakedy samozrejme aj s nejakým kamarátom. S kamošom. Takže tak, však dávam to do popisu, ale budú to stále moje videá, nie že to prenechám nejakému kamarátovi, stále to budem točiť ja. Len z dôvodov takých, no to je jedno už prečo. Proste je to tak, už je ten účet samozrejme založený, takže môžete, ak sa moje videá páčia, tak hneď tam môžete dať odber. Prvé video tam pridám, až keď tam bude 10 odoberateľov, aby som to netočil pre nikoho. Takže to by bolo pre dnešok všetko. Ľudí sa s vami už nie ODSK, ale už Ender Hoodie. Takže čau.